Takže dobrý večer všetkým, moje meno Radikál. Chcel by som sa poďakovať všetkým fans za to, že sme vlastne vypredali za nejakých, neviem, asi 100 minút alebo koľko, 200 kusov môjho mixtapeu, čo je úplne super na to, že vlastne Radikál mixtape nebol skoro vôbec nikde promovaný. A nebol tam vlastne žiadny single, nič. Vlastne posledný single, ktorý bol, myslím, že vyšiel nejak v auguste a to bol Alarm. Odtedy vlastne nič a chcem sa poďakovať mojim fans, že vlastne ste sa tak brutálne zmobilizovali za 3 dní, čo to promujeme, 4 možno. A úplne ste to zajebali a vykúpili ste shop, ruka hore, vlastne s môjim CDčkom, Radikál mixtape. Vlastne tento ruka hore shop padol, nejak, neviem, myslím, že 2-krát alebo 3-krát. Mali by sme to o mnoho skôr, všetko vykúpené a tak ďalej a tak ďalej. Lenže bohužiaľ kvôli tomu, že server padol, tak trošku sa posunul ten čas, za koľko sme to vypredali, čo som absolútne nečakal. Myslel som, že to budeme predávať asi týždeň. To ukazuje silu mojich fans, za čo som veľmi vďačný, že sa viete fakt tak brutálne zmobilizovať a úplne nabudiť na to, že proste ma podporíte, čo je super, čo mi dáva perspektívu robiť ďalej nové veci. Ďalšia vec, chcel by som sa poďakovať všetkým ľuďom okolo toho, ktorí mi pomáhali s promom, Massive hlavne a potom vlastne fanúšikovia sami, ktorí hypovali to, úplne lajkovali a tak ďalej a tak ďalej. Ďalšia vec, ktorú ešte chcem vám povedať a pripomenúť je, že nemusíte zúfať. Veľmi veľa ľudí mi teraz písalo, že prišli z roboty, z práce, nestíhali ten mixtape proste si objednať, respektíve padol server, vysrali sa na to, ale nemusíte zúfať, pretože už čoskoro bude Radikál merch. Bude to veľmi, veľmi radikálny merch, na ktorý sa veľmi teším, že vyjde. Vlastne vyjde nejak za mesiac a bude takisto nejak limitovaný. A prečo limitovaný? Veľakrát sa ma to ľudia už pýtali, prečo limitovaný? Kvôli tomu, že nechcem, aby to bolo úplne dostupné všade pre všetkých. Chcem proste, aby si to kúpili moji fans, že chytíš, čakáš na tú vec, čakáš na mixtape, čakáš na oblečenie, chytíš, kúpiš si to, máš to. Nechcem to nikomu vnúcovať ani ukazovať, proste bude určitý počet limitovaný. Kto si to kúpi a bude to mať, kto nestihne, bohužiaľ, je mi to ľúto, musíte byť chytrí, rýchli. Chytrí nemusíte byť, ale stačí byť rýchli. Takže ešte raz ďakujem, vypredali sme mixtape, ktorý vlastne ešte vychádza za nejaké 2 týždne, čo je super, je to vlastne vaša práca a ste hrdými vlastníkmi mňa, môjho diela. Takže ďakujem, zdraví vás Radikál a čekuj môj infokanál. Vlastne toto video je práve na ňom, tam budem dávať všetky moje veci, pozvánky, koncerty a tak ďalej a tak ďalej. Radikál Info, tento kanál. Servus.